Kamo, aké pekné apartmány takýto. Nádherný. Jaká dobrá izba. Ty mus... Povedz ty. Krásna. Ten stolík by som ale presunul. Kamo, tak ty si není na zdielku chodoriť. Ja viem. Že ten stolík by som ale presunul. Drž ho, bo. Joj. Muselo by, ak ten týpek nevedel zistiť, kde je Slovensko. To bol pík. I got a feeling. Ja som niekoho nokol, jak? Aha, tuto pada z toho bossa. Nezajíma ma, absolútne. Nepríde mi moc zaujímavá. To je nová chapter ináč, ale nevadí. Tak je najlepšia! Mytické duálone shotguny. Najlepšia sezóna. Chapter teda, confirm. Milujem ju. Nech som nezmenil názor, že? Som lepšie. To čo je za hráča? Brumbal. Som cooked. To čo je? Tufi non. To čo je? Hej, on ma dal do klipu, normálne si to zavesí na nástenku. On ťa rebrík. Nemám rebrík. Nemám rebrík. Dá ti kup. Nemám jeblík. Why don't jeblík? Very jeblík. Why no jeblík here? Jeden mudrý človek raz povedal. Dva mudrí ľudia sú ako na jeden mudrý človek. To je deep. No hej, extrémne. Dobre, jedna hra mi povedala, že dve pumpy sú lepšie ako jedna. No tak ty si jediný človek na planete Mars. To typ bažant, to typ. Hej. Otrpala mi myšku. Som dead. Confirm. Teraz späť funguje. Nefungujem. Nechcel by som chichu. Zaraz, že by mám rebrík. Prosím, neber mi strechu. Prosím ťa, neber mi len strechu. Len strechu mi neber. Ježiš, ďakujem ti, Pane Bože. Dead. To bolo aj stresujúce, tento fight. Ďuri mi zedol. Damn, to sa hovorí božant. Ja mu to poviem aj 3-krát. Povedz. Ďuri mi zedol. Tak to fakt spravil. Rebel. Ja som sa to lakol! Pohodze bažant, je takých beral. Papaj. Čo tu varí?
Áno, no kosomo, more. Čo je? Čo je? No čo je? No co je? No co je? No co je? No co je, vole? Močále. Môžeme kľúc. Ježiš Maria. Tak, od takýchto hráčov som mu počul. Jak som sa mu vysmiel chudákovi. To nahitujem. Aspoň asi. Dávaj, Vero. Pip, pip, pip. Dávaj. No to je mocné, tieto hapka, čo miniem. Ešte takých 2 zásobníky je mŕtvy. Alebo poviem na kód radšej, no. Poviem, to je dosť matra potom. Kameň mi chýba. Kto je kameň a prečo ti chýba? Čau. Kto je kameň a prečo ti chýba je hal? Pustite ma, dajte mi lík. Jemu nehytla pumpa. Nok. Mučačo, ale však ako... Malec. Ježiš, ešte si mi dal sifon, lebo by som zomrel ináč na teba. Len tak for fun ti hovorím. Áno! Pome! Žime! Ja ti hovorím, táto pumpa je lepšia ako jakákoľvek iná. Ježiš, ja som ťa tak dlho hľadal a tak dlho som ťa... Hej, dohrám hru a pôjdeme na VRChat. Áno, pôjdeme. Hej, pôjdeme. Dobre. Jaký je šťastný kámo z VRChatu posratého. Kámo, nie, že by som bol šťastný, len tomu rado by. Ježiš, tak to je úplne super. Ale to Sara proste. Toto. Aha, vyhral som. Settings. Ale dá sa editovať, keď vyhrám, lebo myška mi ona. More options konečne. Graphics. Ja som ešte nasadol do balóna, jak najväčší fajn.